Takže ahoj, jo, vás tu vítam pri novom. A dneska to bude Brawl Stars z môjho hlavného tu. Pár pohávkov. Pár, ale lepšie ako nič. Máme tu 4 veci. Je to dosť málo. A mám takéto úkoly. Takže otvárame a zoberme si 20 gemíkov a Big Box. Dúfam, že tam niečo bude. Aspoň jeden brawler. A počkaj, máme dve. Máme dve megaboxy. Tak, dúfajme, že tam bude nejaký. Ale no tak. A je snežný update, takže fajn, zoberieme ešte tieto dve. No tento posilne. Oh, primo! Ježiš, yes. Ešte nemám pokáča. A zahráme si snežné. Ešte som to skutočne prihral. Nikdy. Len toto video pár youtuberoch. Čo sa obnoví? Jahe. Tak, ideme na to. Jaj. Ja. Ale ako sa to berá? Počkaj, nebude tu nejaký brawlerik tiež? Preto je zmenená mapa Jam Klepu. Ba je tam a game. A už niekto má snežný skin, no? Ja idem mi vyskúšať. S jumpom. Primo. Bum, bum, bum. Aha, to musí byť tak preč, alebo čo? Aha, to je naša. Aha, to pekla. Á, do pekla. Poď, Emska, yes. Vyrovnáme skore. A do pekla. Chud Ems. Ale do pekla, ja toto vôbec neviem hrať, ani neviem, čo to je na pohálky. Bože. Prosím. Emska, prosím. Nieč prehráme, ježiš. Bo toto vážne hra prvý raz. A hneď hráme. Čo to je do pekla? Prosím. Dúfam, že to je za pohádky. To už nemá cenu. To už... Ešte to tam prinesú, ne? Ale no tak. To je za pohádky. Fajn, máme Primo. Ona nám ho vylepšíme. Tak po toto video by to bolo všetko. Dúfam, že dáte like, odbívek a zvoneček, aby vám neuniklo žiadne nové video. A napíšte mi do komentárov nejaké úkoly, že
lebo chcem natáčať. Plním vaše hádkov úlohy v Minecrafte. A už mám jeden, že postav auto za 5 minút. A ja vám screenshotnem toto časom, alebo vám ukážem. A bude to také menšie auto.